Ahojte. Túto recenziu začnem trošku netradične odzadu. Toto je sáčok na ohrievanie jedál Adventure Menu českej výroby. Jedlo už je vo vnútri, je zohriaté, pre tých, ktorých zaujíma, ako ten ohrievač funguje, som pripravil video samostatné. Nájdete ho tesne pred alebo po tejto recenzii. No a toto už sú jedlá samotné z kolekcie Adventure Menu, ja to za chvíľučku nazumujem, naostrím, nebojte sa. V prvom rade musím povedať, že som k tomu prišiel v podstate ako slepé kura k zrnu, pretože som o tom Adventure Menu v živote predtým nepočul. Po zverejnení minulého videa alebo posledného videa s MRčkami ma ale mnohí z vás upozornili, že aj takéto niečo existuje, chceli ste vidieť nejaké porovnanie, tak som to hneď objednal, bol som na to sám zvedavý. Musím povedať, že ma veľmi príjemne prekvapil výber jedál a hlavne výber dezertov. Ja som strašne zaťažený na sladké a na takéto veci, bohužiaľ. A keď som videl, že v ponuke je žemlovka a ryžový nákyp, tak som neodolal a naozaj som to musel objednať. A teraz, keď som zohrieval, tak som tak uvažoval, že zohriem to hlavné jedlo, to ukážem, zohriem možno ten dezert, ten ďalší si zvýšim niekedy a hodím to do auta alebo niečo podobné. Ale keď som tak sa zamyslel nad tým, že sa mám rozhodnúť medzi žemlovkou a ryžovým nákypom, tak som to nejako zrušil a zohrial som oba. Adventure Menu je takisto produkt určený podobne ako využívame MRčka na nejaké využitie situácia, kedy je problém variť alebo kedy je problém použiť otvorený oheň, prípadne možno nechceme alebo niečo podobné, napríklad turistika v národnom parku, kde nie je moc vhodné zakladať oheň alebo chceme, čo ja viem, zohriať jedlo v aute a tak ďalej. Práve na to slúži ten samoohrevný systém, ktorý som pred chvíľočkou odložil. Začnem ale hlavným jedlom. Výhoda toho Adventure Menu, respektíve ďalšia z výhod toho Adventure Menu je, že sa jedná o jedlo nevysúšané, nedehydrované. To znamená, má to toľko vody, koľko to má mať. Naozaj z tých dehydrovaných jedál niekedy človeku poriadne sucho, ak to mám takto povedať, mne osobne to nerobí veľmi dobre. A preto vítam aj u MRčka, aj u podobných produktov, to vyzerá dobre, aj u podobných produktov, keď už vodu obsahujú v nejakom tom rozumnom množstve, prípadne ešte prežijem tie freeze-dried produkty, do ktorých sa voda dolieva. Dúfam, že cez moje ruky niečo vidíte, ale toto vyzerá naozaj luxusne. Ja som očakával nejaký neforemný zhluk mesa, ale tu je ryža, vidím tu nejaké húbky pravdepodobne, vidím tu mäsko s nejakú zeleninu, vyzerá to naozaj dobre. Musím to ochutnať skôr, než príde moja priateľka, lebo už nebude mať čo chutnať. Takže taký maličký testík. No, je to síce veľmi subjektívne, no musím povedať, že je to veľmi dobré. Fakt je to dobré. Ja osobne som sa obával, že to bude chutiť naozaj na štýl tých Mountain House sa to volá. To mrazené jedlo, ktoré malo takú zvláštnu akoby pachuť. Mne osobne tam niečo vadilo, neviem to definovať. A toto je fakt dobré. To som príjemne prekvapil. Ja dúfam, že také dobré budú aj tie dezertíky. Trošku som neodhadol objem. Tí sáčky trošku klamú. Je toho dosť. Ja som zobral len také tie malé tanieriky. No, na ukážku naozaj toho jedla tam je hojne. Takže si myslím, že z toho sa bude dať úplne v pohode najesť. A naje sa z toho aj dospelý chlap. Keď niečo nemám rád, tak keď máte nejaké jedlo a je tam označené, že sú to dve porcie a nenajem sa z toho ani ja sám. Toto je žemlovka. Vyberiem z nej len kúsok, aby sa nám ešte na tanierik, musím si samozrejme zobral len dva, aby sa nám na tanierik vošiel aj ryžový nákyp. Ak si pamätáte niekedy, podľa toho, kedy ste narodení, v niektorej školskej jedálni tie fakt dobré žemlovky, ktoré zvykli robiť, ja už som naozaj od nejakého gimpla žemlovku nemal, tak vonia to presne tak isto. A chutí to úplne tak isto. Rozmýšľam, či pauzním video a dojem to. Ale nebudem vás naťahovať. Hlavne nechcem riskovať, že
Zase sa ozvú vŕtačky za mojím chrbtom. Tak si ukážeme ešte rýžový nákyp. Tak, rýžový nákyp bude trošku menej zohriatý, lebo bol tak trošku na okraji toho vrecka a trošku vyššie. Čiže bude to trochu menej zohriaté a to potom asi hodím do mikrovlnky. Tak toto je ono. A teraz som to doplietol, samozrejme tam to bol rýžový nákyp, toto je žemlovka, ale v pohode. A žemlovka. Takisto chutí veľmi, veľmi dobre. Tak s týmto som nerátal, to je kvostka. To ma ani nenapadlo. Ale naozaj aj tá žemlovka. Chutí ako žemlovka má chutiť. Idem rozprávať s plnými ústami, ale naozaj to chutí veľmi, veľmi dobre a prekvapilo ma to. Trošku nevýhodou toho jedinečného menu je cena, ktorá je celkom dosť vysoká. Zase za kvalitu sa platí. Veľa ľudí to porovnáva s MRčkom. Ja osobne si myslím, že využitie MRčka pre nevojaka alebo pre civilistu je niekde inde ako využitie tohto adventure menu. Ja to MRčko vnímam skôr ako dlhodobo skladovateľnú potravinu pre prípad núdze. A to MRčko má svoje výhody, to adventure menu má svoje výhody. Dávať medzi to nejaké rovná sa alebo nejaké iné znamienka, porozsudzovať čo je lepšie, čo je horšie, asi nie je na mieste. Každopádne podľa toho, na čo to človek zháňa, si asi sám vyberie alebo vie vybrať, či MR alebo adventure menu. Každopádne subjektívne môžem povedať, že chuťovo je to veľmi, veľmi dobré, čo ma veľmi príjemne prekvapilo. Takisto tá príprava, respektive to zohrievanie v tom samohrevnom vrecku nie je žiadnym problémom. Vďaka. Tak taký malý bonus na záver, ako som správne predpokladal, tak moja priateľka sa automaticky vrhla na to hlavné jedlo. Ja som sa vrhol na dezerty, už som si ujasnil, čo je žemlovka, čo je rýžový nákyp. Mám trošku problém s terminológiou, nie že by to nebolo na tých jedlách vidno, že je to niečo iné. Každopádne moja priateľka je strašne zaťažená na rôzne konzervanty, aječka a podobné veci, čiže automaticky kontrolovala zloženie. No tak ťa poprosím ako experta o názor za prvé na to zloženie a za druhé na nejakú chuťovú stránku toho hlavného jedla, tých dezertov. Ako expert môžem povedať, že v rámci možností je to fakt dobré. Necíti tam žiadnu takú tú nepríjemnú pachuť, ktorú možno cítiť vo väčšine týchto jedál. A tá žemlovka, na to, že ja žemlovku nemám príliš rada, je fakt dobrá. No sa na to chutí ako domáce. A k tým Ečkám si nám nič nepovedala? K Ečkám nenašla som tam žiadne. A aj ten výrobca udáva, že tam nie sú nejaké konzervanty a niečo potom. Teraz rozmýšľam, že to znie ako z tej teleshoppingovej reklamy, kde vždycky chlap a žena ako to kombinujú. Ale naozaj pribral som ďalšieho človeka, aby to bolo objektívnejšie, alebo nám to veľmi chutí, takže chuťovo môžeme adventure menu len odporúčiť. Vďaka.